Práve odišiel. A čo ten tvoj úsmev? Som rada, že aspoň ty máš šťastie. Je pre mňa veľmi dôležitá a nechcem ju stratiť. Rozumiem ti. Nehovor mi, že aj tebe sa niečo také stalo. Som veľmi zmetený. Zrazu sa objavila žena, ktorá bola pre mňa pred mnohými rokmi dôležitá. No, kde bol kedysi oheň? Neviem, čo cítim, to, že som ju videl, mnou otriaslo. Prečo to neskúsiš? Veď, čo môžeš stratiť? Lenže na druhej strane je tu jedno mladé dievča, ktoré mi chodí po rozume. Aj keď s ňou nič nemôžem mať. A prečo nie? To je na dlhý rozhovor. Pokúsil som sa od nej oddialiť, ale nakoniec som to nedokázal. Que te está informando, que te está mal informando, que te informe bien. Ahora tengo un culo inédito, que se lleva todos los méritos. Está conmigo porque quiere, tú estabas por la de crédito. Deja el papelón patético, que yo estoy tranquilo en México. Pasa mierda que tú hablas, te compré papel higiénico. ¿Quién putas te dijo que aún te lloro? Ni que fuera monedita de oro. Tan huevón yo que te di mi corazón. Keby som mohol vrátiť čas, nebol by som sa opil ako hlupák a nezaútočil na vás, ako som to urobil. Bosk predsa nie je. Budem sa cítiť zvláštne, pretože teraz, keď s vami pracujem, sa na vás pozerám inak. Ako sa na mňa pozeráš? Ľúbiš ju však? Áno.